Zvuk muzikálovej fontány pre Zuzanu rozozvučal 26. septembra Mestské kultúrne stredisko, aby sa tak po rokoch opäť prerozprával príbeh o láske, motorkách a strašne dobrých hlasoch. Romantiku, lásku, vášeň a nespútané vzťahy si v sobotu vychutnala vypredaná kinosála Mestského kultúrneho strediska, kde sa divákom opäť pripomenul sídliskový príbeh lásky mladého hudobníka Olina a tvrdohlavej Zuzany, ktorú výborne stvárnila herečka Mirka Partlová. Nie je to moja prvá postava, ktorú hrám podľa filmovej predlohy. Ja už som mala zopár takýchto postav, ktoré najprv vznikli na filmovom plátne a neskôr sa prenesli na javisko. A ja neviem, myslím, že v každej postave mám kus zo seba, aj v Zuzane určite je kus zo mňa. A samozrejme, že sa nevyhneme tomu, že to človek porovnáva, ale treba to brať trošku s odstupom. Muzikálovou láskou Partlovej sa stal Matej Koreň, ktorý zažiaril v postave Olina. Herectvo ťa natoľko zaujalo, že by si si vedel predstaviť aj svoju budúcnosť ako herec, možno muzikálový, možno filmový? Herectvo ma natoľko zaujalo, že by som si to dokázal predstaviť, akurát, že je to všetko o prioritách. Človek sa nemôže venovať všetkému, treba niečo a niečo. No a ja momentálne rozbijam novú kapelu a snažím sa teda robiť nejaké veci a na herectvo by som, myslím, nemal toľko času, ako by som chcel, ale nevylučujem to. Ahoj. Aby som ťa A ty tu bývaš? Nie, ja som tu na návšteve. Ja som že tu bývam, čo ja som veľa. Zuzana, ahoj. Zuzana, ja chcel som ti povedať, že už brutálne rýchlo to šiel. Je. Ty kokozy, aká je moja. Daška, tvoja postava je veľmi temperamentná, veľmi, by som povedala, extrovertná a všetci hovoria, všetci píšu, že ty si taká aj v skutočnom živote. Čo je na tom pravdy? Všetko. Ja som absolútne temperamentná, možno niekedy extravagantná, extrovertná, extrovertná väčšinou, ale viem byť aj hamlivá, pozor zas, na druhej strane. Herecké obsadenie Fontány pre Zuzanu zahŕňalo aj postavu Deda Rubca, ktorú si s chuťou zahral Ľubomír Pavlovič. Toto som ja ako ryba vo vode s takými mladými ľuďmi. A moja mama mi ešte stále hovorí, že som taký puberťák. A mne sa to tak páči. Je to dobré. Keby tam tá fontána fungovala, tak ju namalujem aj so zatvorenými očami. Vašu fontánu? Jak našu? No však vašu, aj našu. Stále bez vody? Do svojej postavy si sa dosť dobre vžila, si sa s ňou zžila, to máme tak povedať. Aká si teda v skutočnosti? Taká ako tá Maja, alebo práve nejaká rockerka v reálnom živote? Nie, určite nie som ako Maja. V žiadnom prípade skôr rockerka, nemám rada to pomenovanie rockerka. Proste som človek, ktorý je živý, výbušný, možno až príliš, som v znamení barana, ale absolútne typický baran. Takže skôr tá energia viac ako niekto, kto je v kúte, v pozadí, ako šedá myška. S Fontánou sú nerozlučne späté nesmrteľné hity Elánu ako Nemožná, Poďme spolu lietať, Dvaja či Voda, čo ma drží nad vodou. Tento muzikál ozdobila z brusu nová pieseň z pera Vaša Patejdla Babenky a týpci. Veľmi osviežujúco na pódiu pôsobili aj tanečné prvky formácie Dance Company a vtipné moderatorské vstupy dvojice Michal Dudka, Martin Madej. Ja som Banovce navštívil, myslím, že viackrát, neviem, či dva alebo tri. Myslím, že aj v tomto kultúrnom dome som vystupoval. A určite to raz bolo, keď som bol ešte s Michailou na turné, ako jej host. A neviem prečo, ale utkveli mi tak dve, tri mestá v pamäti a jedno bolo Prievidza a druhé bolo práve Bánovce nad Bebravou. Práve preto, že tu bolo vždycky také svieže, dobré publikum, veľmi dobre sa nám to spievalo aj robilo. Štýlová scéna, skvelé výkony hercov i nehercov v príbehu o nezabudnutelnej prvej láske spustili po 120 minútach vystúpenia neutíchajúci potlesk vypredaného hľadiska. Divadelné spracovanie kultového filmu Dušana Rapoša malo premiéru 10. októbra minulého roku. Za tento čas sa pre samotných aktérov muzikálu stalo vystúpenie každodennou rutinou. Každá hra sa niekedy akože odhrá alebo obhrá, by som lepšie povedala. Len ono si treba nájsť ten spôsob a to je vlastne výsadou dobrých hercov, by som povedala, že si vedia nájsť spôsob, ako to znova na novo prežiť, ako to znova na novo zahrať.
Aké je to spievať nemožnú v úplne iných podmienkach, ako napríklad na letnom festivale, ako to bolo možno s kapelou PS, keď ste vystupovali, predsa len iní diváci? Bolo to samozrejme rokovejšie, bolo to živšie. Predsa len tu mám tie podklady pustené vlastne ako half playback a spieva sa do toho naživo. Nemôžem si dovoliť skákať, musím byť za nemožnú, to znamená, mám na sebe otrasné šaty a musím byť zamyslená a smutná a zalúbená. Myšlienka pozvať do nášho mesta muzikál filmovej klasiky sa zrodila v agentúre Gemini, ktorá po letnej pauze spustila opäť kolotoč tzv. Profesionálnej kultúry. Sme veľmi radi, že Fontana prijala pozvanie a prišla sme k nám do Banoviec, pretože je to film, ktorý si ľudia určite pozrú aj viackrát. Čo sa najviac mne osobne páčilo, bola choreografia tanečníkov, perfektne spravená scéna a samozrejme známe hity. V mesiaci október sa všetci môžeme tešiť na návrat jednej z hviezd českého hudobného neba. Najbližšie sa môžu Banovčania tešiť na koncert Lenky Filipovej, ktorá už u nás bola a mala veľký úspech, tak sme si ju dovolili pozvať opäť. V muzikáli alebo vo filme je symbolom lásky samozrejme Fontána. Aký symbol lásky tebe nejaký tvoj drahý v minulosti pripravil, ktorý tak utkvel v pamäti? Fíha. Teraz neviem, či ich bolo toľko, že si neviem vybrať, alebo žiadne, že si neviem spomenúť. Nie, ja neviem, ale to sa nehovorí. Ja, čo sa týka lások v mojom živote, veľmi mám rád originalitu a veci romantické typu sviečky, večera, básničky a podobne. Čiže ja som ich tak obšťastňoval týmto spôsobom. Urobiť muzikál miestami až s pikantnými scénami nie je v slovenských podmienkach ľahké. Napokon sa to ľuďom zoskupeným okolo režiséra Vosátka podarilo, a to nad očakávania dobre. Fontána teda je a vždy bude symbolom lásky, minimálne pre slovenských a českých divákov. A vy by ste mali robiť radosť svojim milovaným každý deň, pretože lásky tej nikdy nie je dosť.